Ficová vláda namiesto toho, aby riešila demografický problém a aby podporovala rodiny, aby mali čo najviac detí, tak hovorí, že treba doviesť 150 000 ľudí z Uzbekistanu. No a to je katastrofa, pretože to je úplne iný civilizačný okruh. Migrácia je asi jediná možnosť, ako aspoň čiastočne zvrátiť, lebo tak dieťa sa narodí sa síce, ale nemôže hneď pracovať, čiže migrácia je asi jediný spôsob, nie? Nie, myslím si, že efektívnejší spôsob je pracovať na tom, aby sa na Slovensko vrátili tí ľudia, ktorí zo Slovenska pochádzajú a ktorí dnes pracujú v západnej Európe. To si myslím, že je efektívnejšie a tam si myslím, že vláda by mala hľadať aj finančné nástroje, aby sa to týmto ľuďom oplatilo ako motiváciu, aby sa na Slovensku vrátili, pretože viete, že tam je zhruba 300 000 ľudí, ktorí majú slovenské občianstvo a ktorí chodia, buď dlhodobo žijú, alebo chodia pracovať do zahraničia. Ja si myslím, že pokiaľ by sa časť týchto ľudí vrátila, tak je to omnoho efektívnejšie.